páni si siete oprali, veď celú noc lovili a ryby nemali. Keď sa Ježiš vybral s nimi, mali mnoho rýb, ukázali svoju slavu a povolali, poďte za mnou, Ježiš hovorí, učiním vás rybármi ľudí. Poďte za mnou, siete nechajte, poďte za mnou, šťastný budete. Tento svet je veľké more v očiach Pánových a v ňom ešte stále mnoho nechytených rýb. Práve preto i nám všetkým dnes Pán hovorí, poďte za mnou, učiním vás rybármi ľudí. Poďte za mnou, Ježiš hovorí, učiním vás rybármi ľudí. Poďte za mnou, siete nechajte, poďte za mnou, šťastný budete. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Pochválený buď Ježiš Kristus. Drahý pán farár, duchovný otec Daniel, dovolil by som ťa v mene celej našej farnosti, Svätej Kapušany, privítal tu v našom chráme, deň výročia posvetenia nášho chrámu. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie, že si dnes prišiel medzi nás, že nás povzbudíš svojou prítomnosťou, svojimi slovami. Nie si tu prvýkrát, druhý alebo tretíkrát, tak vítaj aj na druhýkrát, na tretíkrát a povzbuď nás svojim slovom i príkladom. Pán Boh zaplať. Ďakujem pekne. Otec Peter, túto svätú omšu by sme obetovali za zosnulých Vasila, Máriu, Juraja a Júliu. A prvnež, bratia a sestry, budeme Pána prosiť, či už na tento úmysel, určite každý prosí aj o svojich osobných potrebách za seba, za svojich najdrahších. Prvnež poďakujeme Bohu, najprv vo chvíľke ticha uznajme a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam, že Bohu, i vám, bratia a sestry, že som veľa zgrešil, myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina, preto prosím blahoslavený Máriu Ježišovu, všetkých národov a svetých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pán Boh náš. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Chváľme
Bože, z Tvojej dobroty môžeme každoročne sláviť deň posviacky tohto chrámu. Vypočuj prosby svojho ľudu a dopraj, aby sa na tomto mieste vždy konala Tebe milá služba a na nás hojne zostupovala milosť vykúpenia skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Zachovajte právo, konajte spravodlivo, lebo je blízko moja spása, už príde, aj moja spravodlivosť už sa zjaví. A cudzincov, čo sa vinú k Pánovi, čo si ho ctia, čo milujú jeho meno a čo mu slúžia, všetkých, čo zachovávajú sobotu bez znesvetenia a pridržajú sa mojej zmluvy, privediem na svoj svätý vrch a naplním ich radosťou v mojom dome modlitby. Ich žertvy a ich obety mi budú potešením na mojom oltári. Veď môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa Božej milosti, ktorú som dostal, položil som ako múdry staviteľ základ a iní na ňom stavia. Ale každý nech si dáva pozor, ako na ňom stavia. Lebo nik nemôže položiť iný základ okrem toho, čo je už položený, a je ním Ježiš Kristus. Neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Počuli sme Božie slovo.
podľa Jana. Blízko bola židovská Veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si z povrázkov bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predavačom holubov povedal: odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané: strávim a horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho pýtali: aké znamenie nám ukážeš, že môžeš tohoto robiť? Ježiš im odpovedal: zborte tento chrám a za 3 dní ho postavím. Židia povedali: 46 rokov stavali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dní. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril, a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Počuli sme slovo Pánovo. Ctení spolubrat v kňazskej službe, milé deti, milí rodičia, starí rodičia, bratia a sestry Kristu. Čo to znamená, že my máme posvetené kostoly? Aký to má význam? Taký, jaký má význam menovka na dverách bytu. Má nejaký význam menovka? Deti, jaký má význam menovka na byte, na dverách? No? Výborne. Takže vieme, kto tu býva. Kto tu býva? Boh. A mám menovku na dverách? No, je to ťažká otázka, však? Pani farári takedy dávajú veľmi ťažké otázky. Ale by vedeli na nich odpovedať, nie? Tak? Takže Pán Boh dal menovku hore na väžu. Sice aj na niektorých dverách kostola býva, nevšimol som si, asi tam nie je kríž. Takže menovka je kríž. Tu je kríž. Tam je kríž. Tam je kríž. Aj tu je kríž. Tu je menovka, na ktorej je podpísaný Pán Boh. Lenže, neviem, deti, aj vy, milí bratia a sestry, určite ste počuli, že Pán Boh má veľa mien. Počuli ste? No, Pán Boh má veľa mien. My vieme len zopár. Prvé meno, ktoré používame, je meno Boh. To meno má taký význam, že ním, keď oslovujeme Boha, tak priznávame sa, že On nás stvoril. Lebo meno Boh znamená to, ako by sme povedali, stvoriteľ.
Takže on je stvoriteľ a ja som jeho stvorenie. Takže keď povieme o Bože, tak sa vlastne priznávame k nemu. Ale je ešte aj iné meno. Mojžišovi, asi sa možno niekde učili na božestve, keď sa zjavil Pán Boh ohnivom krvi, tak? Nie? Tak sa mu tiež Pán Boh predstavil a povedal mu meno Pán, Adonaj, Jahve. A čo znamená meno Pán? Že v jeho rukách je veľká moc. Že robí zázraky. A čo sú zázraky? To sú skutky Boha, ktorými Boh ukazuje, ako má nás rád. To je Božia pomoc. A vy si, deti, pomáhate, ne? Pomáhate si? No. Lenže aj my vieme, starší, že také by aj človek chcel pomôcť. Chce pomôcť, ale nevie pomôcť. Lebo buď nám chýba vedomosť, lebo vždycky sa učíme, alebo nám chýba sila, že nevládzame. Ale Pán Boh, jemu nechýba ani vedomosti, ani sila, a on nám vždycky chce pomôcť. No a práve tu je jeho dom, kde sa s ním môžeme stretnúť. Ale je tu jeden problém. Jaký je tu problém? No, že ho nevidíme. Tak? A ani ho nepočujeme. Jak sa s ním tak stretneme? Pán Boh vymyslel takýto jednoduchý spôsob. Pred 2000 rokmi skončilo tzv. Zjavenie. Pán Boh totiž sa rozhodol, že sa ľuďom ukáže. A toto jeho ukazovanie sa trvalo temer 1000 rokov. Lebo keď počítame aj viac, 2000, lebo keď počítame, že Abraham žil asi 2000 rokov pred Kristom a Ján, evanjelista, zomrel 100 rokov po Kristu, tak to vychádza na 2100 rokov. A za taký dlhý čas sa Pán Boh ukazoval. Raz sa ukázal v podobe ohňa, inokedy bolo počuť len jeho hlas, napríklad Abraham ho počul. Inokedy sa zjavil v podobe 3 mužov, povedzme, ako ho videl Abraham, keď ho navštívil. Inokedy sa zjavil v podobe ohnivého stĺpa, ako v prípade Mojžiša. A teda je otázka, ako vlastne Pán Boh vyzerá. A Pán Boh zakázal ľuďom, aby ho vyobrazovali, pretože nikto nevie, ako vyzerá. Tak, aby si niekto veľmi nevymýšľal, tak nesmeli ľudia Boha zobrazovať. Ale Pán Boh vie, že my si ho nejak musíme predstaviť. Tak poslal svojho jednorodeného syna a ten sa stal človekom. A teda
ukázal nám, ako ho máme vyobrazovať ako seba. A prečo? Lebo v dnešnom Božom slove sme počuli, Ježiš povedal v istých súvislostiach, ktoré my starší poznáme, vy deti, keď budete starší, sa to naučíte, že zborte tento chrám, za 3 dní ho postavím, to povedal Židom, ktorí mali tiež chrám, ale Pán Ježiš ich chcel naučiť, že to, že máme kostoly, to je, že nám to on dovolil. Pretože Šalamón chcel postaviť, teda Dávid chcel postaviť kostol a Pán Boh mu povedal, že ty mi chceš postaviť dom, v ktorom mám ja bývať. Mňa nebesia nepojmú a ty mi chceš postaviť na vašej zemi dom. Ale Pán Boh to dovolil a preto máme kostoly, lebo zároveň nám chcel povedať, že koniec koncov, kto v tých kostoloch bude sa stretávať? Deti, kto? No my, nie? Kto? Vy? Farári? Kto ešte? Otco, mama, nie? Dedo, baba? Tak? Ministranti? No. Takže Pán Boh ako to dovolil, aby sme sa tu takto všetci pekne stretli a aby, aj keď neuvidíme Pána Boha a aby sme počuli Jeho hlas, Pán Boh to tak vymyslel, že rozkázal za tých 2500 rokov, keď ľuďom rozprával, aby zapísali Jeho slova. Aby určite aj viete, jak sa volá tá kniha. Neviete? Viete. Jak sa volá? Výborne. Takže my sme tu pred chvíľou takisto čítali Božie slovo, je z Biblie. A vtedy, keď sa číta z Biblie, tak vtedy, keď počúvame, čo sa číta, to znamená, rozmýšľame, že čo to tam sa číta, tak vtedy, ako by sme počuli samého Boha. Pretože Pán Boh, keby sme ho počuli, by nám povedal, áno, presne toto vám ja som chcel povedať. A ktokoľvek z vás bude nad tým rozmýšľať, čo je napísané v posvätných knihách, ja urobím v ňom zázrak. Zázrak. Jaký? Že ma ten človek začne mať rád. Koho? No, Boha. A prečo ľudia si nevedia zamilovať Boha bez Jeho slov? No lebo ho nikdy nevideli a nikdy nepočuli. Jak môžeš mať niekoho rád, keď ho nevidíš? Nepočuješ. Nevieš, ako vyzerá. Nikdy si nepočul Jeho slova. Ako ho môžeš mať rád? Ale Pán Boh vie, že aj my ľudia sa spoznávame až vtedy, keď rozprávame. Lebo vtedy zistíme, kto je ten človek. Keď nebudeme spolu rozprávať, tak čo sa stane? No po jednom? Tak sa nespoznáme. Budeme síce pamätať tvár, budeme pamätať, kde ten človek býva, ale nebudeme vedieť o ňom nič. Tak preto vlastne, milé deti, bratia a sestry, ak chceme tu na tomto mieste,
ktoré patrí Bohu, lebo je označené Božím podpisom, krížom. A my sa chceme tu s Bohom stretnúť. Počúvajme, rozmýšľajme nad tým, čo sa číta. A prosme Boha, aby nám pomohol mu rozumieť. Lebo nie všetkému musíme rozumieť. Ani ja nerozumiem všetkému Biblii. A to nie je hanba priznať. Alebo to hovorí Boh, nie človek. My keď ľudia rozprávame, počúvame, rozumiem ti. Ale Boh, ktorý je veľká múdrosť, kto z nás môže povedať, že mu všetko rozumie? Nie sme Boh. A preto na záver, možno prečo práve kríž je podpisom. Prečo je menovkou Boha? No preto, že keď Pán Boh to tak dal, že seba spoznávame vtedy, keď rozprávame, keď komunikujeme, a takisto vtedy spoznávame Boha, keď komunikujeme s Bohom. To znamená, ja mu niečo poviem v modlitbe, poprosím ho, poďakujem sa mu a tak ďalej. Ale Pán Boh mi tiež chce niečo povedať a keďže ho nepočujem a nevidím, tak ostáva mi jedna vec a to je jedna možná stať z písma, ktorú všetci vieme naspamäť, je modlitba Otče náš. To je najviac citované miesto z písma. Otče náš. A vtedy, keď sa človek možno nad týmto najčastejšie citovaným miestom zamýšľa, vtedy konečne počúva, čo rozpráva Boh. No a Pán Boh rozpráva nielen cez písmo, ale aj cez znaky. Tak čo myslíte, deti, prečo kríž by mal byť menovkou nebeského Otca? Alebo podpisu? Nepočujem? Dovolil, že ho na kríži ukrižovali správne. A ty si chcel, čo si povedať? To isté. Dobre, je to pravda. A pravda je, aby som povedal celú pravdu, prečo Boh dal, aby jeho syna ukrižovali, lebo nám Ježiš chcel povedať, že aby bola v nás láska, lebo na to, aby sme spolu komunikovali, musíme sa mať nejak radi. Tak aby v nás bola láska, tak presne ako je to na kríži, musí to byť v mojom živote. Kríž má dve časti. Jedna je zvislá a druhá je vodorovná. Jedna je stojaca, druhá je ležiaca. A tá stojaca znamená ja a Boh. To je môj vzťah s Bohom. Pretože ja som tu na zemi a Boh je v nebi. Preto tá stojaca časť kríža ukazuje smerom hore k nebu. A tá vodorovná, vo výške našich ramien, my s nimi zvykneme jeden druhého objať, tak to je láska k blížnemu. Lenže nemôže mať niekoho rád, keď nemám rád Boha. Dobre? Ak budem mať rád Boha, budem mať rád aj človeka. Toto nám vždycky chce ukázať, a keď nám ukáže kríž. Tak skúsme, milé deti, bratia a sestry, keď prídeme tu do Božieho domu, čo robiť? Čo počúvať? A potom, keď sa žehnáme, tak sa prežehnáme, vieme sa žehnať, ne? A tým napodobňujeme kríž, ktorý nám ukazuje lásku ku komu?
A? Keď máte šikovné deti. Vidíte, jak to vedia? Skúsme sa v tomto, bratia a sestry, povzbudiť. Amen. Verím Boha, Prosme za nášho svätého otca Františka, za všetkých biskupov a kňazov, aby boli živým príkladom oslavy Boha pri slávení posvätnej liturgie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za tých, ktorí spravujú štáty, aby stav ľudskej spoločnosti budovali na základoch Božej spravodlivosti a pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za všetkých, ktorí sa starajú o zhľadovanie a poriadok v chráme, aby svojou službou pomáhali vzbudzovať vo veriacich vnútorný pokoj a duchovné povzbudenie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za naše farské spoločenstvo, aby sme vždy s radosťou navštevovali tento chrám a poďakovali Bohu za to, že prebýva medzi nami. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosme za zosnulých, ktorí prechádzali bránou tohto chrámu, aby mohli mať vo večnom príbytku v nebi podiel na živote so všetkými svätými. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, prosíme ťa za zomrelých Vasila, Máriu, Juraja a Júliu, nech ich Tvoj Syn Ježiš Kristus privedie do nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Všemohúci Bože Otcovský, vyslíš naše prosby, ktoré Ti v tomto chráme prednášame. Nauč nás milovať krásu Tvojho domu a v sebe budovať Tvoj svätý príbytok skrze Krista, nášho Pána. Amen. Túžim priniesť na oltár život, čo v sebe mám, Tvojou láskou zlomený. Chcem ťa chváliť, môj Pán, chcem Ti vydať práve dnes každú časť života. Veď Ty príjmeš každý dar zlomeného srdca.
Bol to víťazný plán, vzdal si hanbu z mojich pliec. Bol to víťazný boj, otvoril si bránu nebies. Dnes som iba tvoj, povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý Pán, ja len vyznúci deň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý plať, len bolesť, čo mám. Svoju veľkú srdca ti dám, môj láskavý Pán. Modlite sa, bratia a sestry, aby moja i vaša obeta zalúbila sa Bohu Otcovi Všemohúcemu. Pane, pripomíname si deň, keď si svojou slávou a svetosťou naplnil tento svoj dom. Prosíme ťa, príjmi dary, ktoré ti prinášame, a urobaj z nás tebe príjemnú obetu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo si nám doprial radosť, že sme Ti mohli postaviť tento dom, v ňom zhromažďuješ rodinu svojich veriacich putujúcich k Tebe, zahrňuješ nás svojou priazňou a sviatosnými znakmi svojej milosti, upevňuješ naše spoločenstvo s Tebou. Na tomto mieste staviaš si z nás živý chrám a cirkev rozšírenú po celom svete buduješ ako Kristovo tajomné telo, kým nedosiahne dokonalosť a blaženosti nebeského Jeruzalema. Preto ťa v chráme Tvojej slávy so všetkými svätými spoločne chválime, zvelebujeme a oslavujeme a radostne voláme. aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a
a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiať. Tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Bernardom, s jeho pomocným biskupom Markom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojich služobníkov Vasila, Máriu, Juraja a Júliu, ktorých si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže sa stali podobnými Tvojmu synovi v smrti, nech sa mu pripodobne aj v jeho zmŕtvychvstaní. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz spoločne prosme nebeského Otca a modlíme sa, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus.
Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Za baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedal slovo, a duša mi odkladne.
pokoj môj, všetko, čo viem, všetko, čo mám, Tebe dávam, Pán môj rád. Sám si môj Boh, celá zem nech vidí, sláva a moc, majestát Ti patrí. Hory pred trónom sa skláňajú a Ty sám vládneš slávne. Spievam Ti rád, že si Pán môj a kráľ. Navždy chcem stáť Teba stále mať rád. Nič nie je viac ako láska, čo dal si nám. Môj majster, si štítom, záchrancom si, pokoj môj, všetko, čo viem, všetko, čo mám, Tebe dávam, Pán môj rád. Sám si môj Boh, celá zem nech vidí, sláva a moc, majestát Ti patrí. Hory pred trónom sa skláňajú a Ty sám vládneš slávne. Spievam Ti rád, že si Pán môj a kráľ. Navždy chcem stáť Teba stále mať rád. Nič nie je viac ako láska, čo dal si nám. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, obdaruj svoj ľud s ovocím Tvojho požehnania a radosťou, aby nám úcta, ktorú sme Ti v tento slávnostný deň preukázali, slúžila na duchovné obohatenie skrze Krista nášho Pána. Drahý otec Daniel, dovolte mi niekoľko slov v mene Pánskeho spoločenstva sa vám poďakovať za dnešnú svätú omšu. V dnešnej homílii ste nás vyzvali, že náš chrám je domom modlitby. Máme znať, že je tu kríž, že máme lásku k Boha, láska k človeku, k Bohu. A chceme sa vám poďakovať za tieto povzbudivé slova. Ja vás poznám, ja som bol vašim študentom, poznám vás dobre a chcem sa vám poďakovať za veci, ktoré robíte. Viem, že možno niektorí nevedia, študujete alebo študovali ste históriu a stále ešte študujete. Stále sa, ako sme sa pred svetou čo rozprávali, šprtáte sa do toho. Tak vám prajeme vo vašej farskej pastorácii, vo ohlasovaní evanjelia, na to najlepšie, hlavne veľa zdravia, síly, toho Božieho požehnania. A nebeská Mária, Panna Mária, Patronka Slovenska, nech vás ochraňuje. Ďakujem pekne, že ste boli medzi nami a ste nás povzbudili tými krásnymi slovami. Ďakujem. Ďakujem pekne vám za pozornosť aj za spoločenstvo, že sme mohli tu takto spolu sa modliť.
No a deti nám na záver povedia, že čo tu máme robiť v kostole? A teda čo máme počúvať? Tak. No, takže v tomto sa tak pozbuďme, a aby sme naozaj načúvali hlasu Boha, ktorý k nám hovorí cez Sväté písmo. Tak v tomto sa tak pozbuďme a vždycky, keď budeme klásť na seba znak kríža, preto je to znak lásky, lebo vlastne Boh nám ukazuje podstatu, že ak ho budeme mať radi každého. Príjmite, bratia a sestry, požehnanie. Pána s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.